Takže čau všichni, vítám vás u dalšího videa a v tomhle videu tak se zareagujeme tady na Moona, takže já mám svoji první reakci, takže uvidíme, jak to dopadne. Takže jdeme na to. Meno je Moon a vítam vás v mojom novom dome, ale ešte predtým, než sa vrhneme do house touru, tak vám chcem veľmi krásne poďakovať za akúkoľvek vašu podporu, ktorú mi za posledných 10 rokov mojej kariéry dávate. Všetko toto začalo v mojej detskej izbe. Snažil som sa o nejaké videá a neskôr postupom času sme sa cez Minecraftové, sériové, fanúškovské a dokonca aj neskôr animované projekty dostali k 1 miliónu odberateľov, za čo vám neuveriteľne ďakujem. A pri tak veľkom milníku som si chcel urobiť radosť a to som si v 22 rokoch kúpil svoj prvý dom. A ešte pri hlavnom meste Praha. Poďme na to. Ten je mega hezký. Doufám, že vám neupadly uši, protože je to mega nahlas. Nevím, jak slyšíte vy, ale já mega nahlas. Takže to trošku zaslabíme. Hej, pořád je to mega nahlas. Na uši normálně. Jaký je tvoje heslo od domu? To vás nemusí zaujímať. Takže keď vstúpite do môjho baráku, tak sa budete nachádzať takto v predsieni. Já do něho někdy půjdu. Kde nie je asi nič zaujímavé, áno, ako je tu nejaká skrieň na oblečenie, je tu nejaké sedátko na to, aby si tu ľudia dali boty, je to dajme tomu tu komoda, kde sa nachádzajú rôzne veci, ktoré potrebujeme pri opustení baráku a tak ďalej a tak ďalej. Ale takto je ešte veľmi dôležité spomenúť, že tento barák ešte absolútne nie je v dokončenom stave. Tento barák som kupoval pred pár mesiacmi a sme tu nasťahovali konkrétne 3 mesiace. Je to úplne čistá novostavba, to znamená, že všetky nabytok alebo veci, ktoré sú v tomto baráku, som musel hneď po kúpe sem natiahnuť a kto sa niekedy sťahoval, tak vie, že to niekedy môže trvať aj roky, rokúce. No mne to išlo rýchlejšie ako obvykle, pretože sponzorom tohto videa je Kartón.sk, ktorí mi dodali silné sťahovacie kartónové krabice, vďaka ktorej mi sťahovanie išlo od ruky. Ďakujem, borci. Ale povedal som si, že to je celkom dobrá príležitosť to takto ukázať vám divákom, pretože vy fanúšikovia mi môžete napísať do komentárov, že čo by som si mohol do môjho baráku priviesť, môžete mi dať nejaké rady. A samozrejme, pokiaľ by firmy so mnou chceli naviazať nejakú spoluprácu, o to, aby som im urobil cez moje video promo, pretože o niektorých prerábkach budem robiť celé videá, ktoré budú mať stovky tisíc zliadnutí, tak samozrejme mi napíšte na e-mail, môžeme nejakú spoluprácu vytvoriť, nie je problém. Každopádne tento barák má 200 m štvorcových, čo nie je ani úplne veľa, ale zasa ani úplne málo. A môj pozemok má 700 m štvorcových. Pokiaľ by vás zaujímala každopádne lokalita, kde sa nachádzam s môjim barákom, tak samozrejme nebudem konkretizovať, ale čo vám môžem povedať je to, že sa nachádzam na úplnom okraji pražského okresu. To znamená, že stále tu mám pražských kuriérov, mám tu stále doma školu Bolt, Uber. Akurát na to musím samozrejme dlhšie čakať, lebo som trošku od Prahy ďalej. Ale výhodou je to, že sa nachádzam hneď vedľa dvoch veľmi dôležitých diaľnic, ktoré vedú priamo do Prahy. To znamená, že do centra Prahy sa dostanem autom približne za pol hodinu. Čo je samozrejme úplne perfektné, pretože žijem vyložene vo vesnickej oblasti a zároveň mám tu všetky tieto výhody veľkom. To je nádherný. To je mega hezký. Nájsť si nehnuteľnosť v dobrej lokalite je proste kľúčové a mne sa to podarilo, našťastie. Ale keď sa zoberieme takto z predsiene ďalej, tak mám takto vedľa sa nachádza technická miestnosť, kde je plynový kotol, áno, mám tu plyn a elektrinu a vodu, samozrejme som zasyťovaný, nebojte sa. A vytápanie je tu podlahové, je to neskutočne príjemné na nohy, je to efektívne, lebo to hneď vytopí celý barák a samozrejme je to aj veľmi, veľmi obľúbenou variantou pri novostavbách, ktoré sa budujú. Čo budem sa mi mať vesnianý barák? Pretože jasné, že by som tu v takom novom baráku nechcel mať radiátory alebo nedaj Bože priamo topy. A z predsiene sa môžeme dostať priamo do chodby, skade vedú všetky cesty do môjho baráku, či už hore na poschodie, alebo do mojho štúdia, do kúpeľne, alebo aj do kuchyne s obývákom, ktorú si momentálne ukážeme asi ako prvú. Toto je moja kuchyňa s obývačkou. Veľkou výhodou tejto kuchyne s obývačkou je to, že tu mám 3 veľké terasové dvere, ktoré do tejto miestnosti púšťajú hrozne veľa svetla. Takže to je asi hneď prvá vec, ktorá mi vážne vystrela oči, keď som tu prišiel na prvú prehliadku. Každopádne áno, tento celý priestor bol kompletne nezariadený, to znamená, že tu nebola ani táto kuchyňa, ktorú si tu teraz ukážeme. A na to, aby som túto kuchyňu vedel priviesť, tak som musel kontaktovať nejaké kuchynské štúdio alebo nejakých výrobcov kuchyni. Ja som teda nemal šťastie veľmi na kuchynské štúdio, pretože som akurát vychytal nejakých začiatočníkoch v tejto branži. To znamená, že áno, všetky materiály, ktoré tu sú, no tak
kvalitné, ale komunikácia s nimi nebola až taká pestrá, taktiež ma to stálo nejaké peniažky. Každopádne ešte kým sa ku tomu dostaneme, tak samozrejme s kuchyňou som extrémne spokojný. Stále som chcel mať v kuchyni ostrovček, na ktorom by bola dajme tomu aj indukčná doska, kde by som mohol variť a automaticky by som sa mohol pozerať na televíziu, ktorá je takto obývačne. Taktiež som si dala pozor, aby v tejto kuchyni bol dostatok ukladacieho priestoru. To znamená, že tieto skrinky som navrhol tak, aby viedli až po strop, pretože vo všetkých predošlých kuchyniach tieto skrinky končili niekde tu a potom tam bol ten ostatok, kde v podstate iba padal prach a ten priestor bol nevyužiteľný. Tu a takto som túto chybu neurobil a som za to rád. Každopádne na niektorých miestach otváram skrinky normálne, na niektorých to otváram takto cez magnet, ktorý tu na takto mám. Samozrejme ukladací priestor je aj tu na takto ostrovčeku. Každopádne áno, ešte nie sme úplne zabývaní, sme radi, že aspoň nejak to takto vyzerá. Každopádne tu na takto mám mikrovlnku, rouru. Je to taktiež aj chladnička, ktorá nie je vstavaná a je to na schvál, pretože zostala. Mně se mega líbí prostě takový prostě byty, kde je to hodně dřevěný a prostě hnědo, bílý, černý, to miluju. Stávanou chladničkou sme mali veľmi blbé skúsenosti v predošlom podnajme, takže sme si tu ju dali takto samostatne. Každopádne tu na takto ešte máme umývačku riadu, ktorá je taktiež integrovaná. Dávali sme si pozor na to, aby napríklad otvorenie tejto umývačky, dajme tomu, neblokovalo to, keby som napríklad chcel otvoriť tu na takto miesto, kde sa akurát nachádza koš a tak ďalej. Taktiež sme veľmi mysleli, a hlavne Nudlička, ktorá je za kamerou, myslela na to, aby táto kuchyňa vyzerala katalogovo, ale aby bola aj praktická, pretože nechceli sme mať napríklad veľmi veľa lesklých materiálov v tejto kuchyni, pretože tie by sa potom blbo udržovali. To znamená, že táto biela farba je matná. Toto drevo nie je masív, aby sa tiež lepšie udržovalo. Takže sme urobili v podstate maximum, čo sme s našimi znalosťami vedeli urobiť preto, aby sa nám v tejto kuchyni proste dobre žilo. Každopádne tu má takto digestor, ktorý som tiež v živote nevidel, takýto valcovitý, ale začína sa mi to páčiť a celkom to aj sedí ku tým svetlám, ktoré tu mám hneď vedľa. A každopádne s týmto digestorom tu bola trošku sranda, pretože navrhli mi digestor, ktorý nemá odvod vzduchový akože vonku. Navrhli mi iba nejaký filtračný akože systém, s ktorým som ja zásade nesúhlasil. To znamená, že tento tu sadrokartón, ktorý tu je hore, tak je tu len kvôli tomu, aby sa tam zmestila vzduchotechnika, ktorá by odpadový vzduch, tak by som to asi nazval, dokázala vyviesť priamo. Takže je to oldschoolový štýl digestoru, žiadne filtračné veci asi nechcem mať na starosti. Nedôverujem tomu až tak veľmi, ako na mňa tlačili z kuchynského štúdia, asi kvôli províziám, neviem. Ale celá táto kuchyňa stála dokopy 500 000 korún. Z toho 100 000 korún bolo len zarazovanie toho, aby tú kuchyňu vôbec vedeli montovať. Napríklad pripravenie elektriky, pretože sme museli rozvrtať podlahu na to, aby sme priviedli elektriku do tohto tu ostrovčeka, aby tu táto indukčná doska vôbec mohla byť. Taktiež sadrokartón, všetky detaily naokolo, pripojenie vody a tak ďalej. Taktiež máte aj nejakú rezervu, pretože sa vám to ešte trošku môže predrážiť. Kuchyňa nie je sranda a mám to vyskúšané z vlastnej skúsenosti. Keď sa dostaneme tu, no tak takto máme stôl, ktorý je v podstate z rovnakého materiálu alebo z rovnakého dreva, ako je aj podlaha a ako je ostrovček. Je to kvôli tomu, aby to sedelo a samozrejme tento. Proč je tam vánoční stromeček? Tady, cukrový. To není tak nový, jak jsem si myslela, nebo co? Stôl využívame. Dá sa povedať, že minimálne, pretože v tomto baráku zatiaľ žijem len ja a Nudlička a pokiaľ my obedujeme alebo Světlé. Před rokem. Tak to nevím. A sebe zrovna Vánoce. máme nejaké jedlo, tak si samozrejme sadneme tu na takto na barové stoličky, ktoré tu máme a papáme presne tu na ostrovčeku, pretože Nudlička napríklad niečo navarí, mne to hneď sem dá a hneď to môžem takto jesť. Tento stôl používame len na to, keď tu príde napríklad moja rodina alebo Nadina rodina, aby sa tu proste dalo sadnúť za nejaký väčší stôl, tento stôl potom proste odtiahneme, dáme ho viac do priestoru, aby to bolo viac prakticky využiteľné. A mimo toho máme tu aj tieto tu stoličky, ktoré z nejakou dôvodu som si kúpil, pretože sa mi páčili. Neviem, ono celkovo nájsť veci, ktoré by k sebe ladili, keď nie ste dizajner, no tak je celkom ťažké, ale keďže ja som mal s umením niečo spoločné, YouTube, filmografia vyštudovaná, umenie, kreslenie, také niečo, tak sa nám to podarilo a presne kvôli tomu vám teraz ideme ukázať obývačku. Toto je ľudia obývak. Máme tu napríklad tento Ocean. Ta výstavka je nádherná. Fakt nádherná. 65 palcový televízor od PCL, pretože majú dobré ceny za dobrú kvalitu. Potom tu na takto máme hneď skrinku televíznu, za tým máme akustické panely, ktoré sa teraz začínajú všade používať a ja nie som výnimka. Tu máme takto koberček, ktorý tu Nadia vybrala. Potom tu máme konferenčný stolík, ktorý je masívny a hľadali sme ho asi úplne najdlhšie, pretože konferenčné stolíky, čo sme videli my v rôznych akože veľkoobchodoch, boli akože veľmi nepraktické a stále tam bolo niečo, čo sa nám na nich nepáčilo. Toto je ideálka, ktorú sme si dodali a sme s tým spokojní. Potom každopádne to sú
aj takéto gaučiky, ktoré sú z nice materiálu a pekne pohodlné. Jediná teda nevýhoda je to, že nie sú až úplne najdlhšie na to, aby ste sa tu vedeli ako na normálku natiahnuť, ale tento gauč sa dá rozložiť a ľudia, ktorí tu spali na týchto gaučoch, tak hovorili, že sú neskutočne komfortné na spánok. Čo sme radi, nečakali sme to, jo, takže we are happy to know, jo. A potom ešte tu máme samozrejme tieto tu sedace vaky, čo je vec, ktorú som hlavne ja chcel, pretože prídete sem, sadnete si tu, proste šilikujete, pozeráte na televízu, alebo keď príde navšteva a nemáte dostatok miesta na gaučoch, tak tieto tu sedace vaky sú veľmi, veľmi praktické. Nie ale praktické ich naplňovať. Naplňovanie týchto tu sedacích vakov bolo peklo, pretože vám prišla proste len hladka a k tomu takýto veľký sáčok proste s guličkami a museli ste to tam presypovať, tie guličky sa potom rozniesli po záhrade. Joj, sme radi, že to máme za sebou. Ešte teda ukážem fun fact, na všetkých oknách v mojom baráku sa nachádzajú tieto elektrické žalúzie, to znamená, že keď stlačím jedno tlačítko, tak si môžem úplne blackoutovať izbu počas svetlého dňa, asi nejak takto. No, teraz tu svietia svetla, takže nemá to ten pravý efekt, ale snáď mi rozumiete. Yes, takže asi tak. Teraz sa priamo z chodby poďme pozrieť do hlavného môjho dejiska, čo je moje štúdio. Poďte ďalej. Takže jo, toto je moje štúdio. Nie je v úplne najviac upratanom stave, pretože ako som povedal, makám stále aj na baráku, ale aj na videách. Toto štúdio ste už mohli vidieť aj v mojich videách, pretože už som ho líkol. Takže klasika, trojmonitorový setup, zdvižný stoly, počítač so 4090, samozrejme. Na moju prácu potrebujem mať stále tiptopový stroj, na ktorom tie videá môžem točiť. Potom tu mám takto vzadu akustické panely, ktoré mi nulujú ozvenu. Potom tu mám takto gauč, na ktorom točím svoje videá. Mám tu svoju stenu, ktorá obsahuje všetky moje YouTube batny, vrátane môjho prvého batnu a aj môjho zlatého batnu za 1 000 000 odberateľov. Takže toto je taká stena, na ktorú sa pozriem a som na seba veľmi pyšný, čo som za 10 rokov dokázal, hlavne s pomocou vás divákov. Toto je aj vaša zasluha. Potom tu mám napríklad tabuľu, kde mám rôzne veci, jo. Aj tak tam bude cenzúra, pretože nechcem, aby ste videli môj harmonogram. Alebo tu mám potom ešte masážne kreslo, na ktorom mám bordel, lebo ako hovorím, toto štúdio ešte zďaleka nie je upratané a vôbec nie je dokončené. Stále som sa snažil toto štúdio dať do takého najviac minimalistického štýlu, aby mi čo najmenej veci bral pozornosť, ale na tomto konkrétnom štúdiu cítim, že toto štúdio musí byť na Ty světelka jsou nádherný lidi. maxované úplne naplno a nejaký nábytok a nejaké veci po stenách mi tu proste chýbajú. Preto mi napíšte do komentárov, čo by ste na mojom mieste robili s touto tu miestnosťou a za akékoľvek návrhy budem neskutočne rád. Každopádne v tomto som dieťa, pozrite sa, svetilka, teraz tam mám bielu, teraz tam mám červenú, modrú, môžem si tu simulovať fireplace a tak ďalej, je to proste sranda, ale z nejakého dôvodu to proste prináša do tej miestnosti úplne iný vibe, ako keby tu tie letky neboli. Takže v tomto štúdiu väčšinou natáčam a väčšinou sa počas natáčania aj pekne spotím pri mojich najhypovaných videách určite. Preto mám hneď vedľa môjho štúdia takúto mini kúpeľničku. Takže toto je taká dolná mini kúpeľňa, kde sa nachádza samozrejme záchod, sprcha. V živote som ju nepoužil. A k tomu ešte umývadlo, proste je to taká kúpeľnička, aby Však to je větší koupelna, než mám já. aby sa nepovedalo, jo. Ako vyzerá fajn aj všetko. Nachádza sa hneď vedľa mojho štúdia, ale to je asi všetko, čo by som o tejto kúpeľničke povedal, no. Jediná vec, ktorá mi to chýbala, tak je zrkadlo. Zrkadlo to nejakým spôsobom musím dať, Karol. Ale to je detail. Keď uvidíte kúpeľňu, ktorá je hore, tak na túto kúpeľňu hneď zabudnete. A rovno sa tam môžeme ísť pozrieť. Poďte do horného poschodia. Ať si krysi preč kolik chtěj, ať se modlej za můj pád, ať s tím denně chodí spát. Takže, prečo som vám vlastne tú hornú kúpeľňu spomínal? Táto horná kúpeľňa, ktorú tu za chvíľu vám ukážem, je jeden z hlavných dôvodov, prečo som tento barák vôbec kupoval. A hneď uvidíte prečo. The man them too inconsiderate, 5-star hotel smoking cigarette mixing. Toto je moja veľká kúpeľňa v tomto To je nádherný lidi. Fakt. novom baráku. Pozrite sa, aká je velikánska. Táto kúpeľňa je jeden z dôvodov, prečo som si tento barák kupoval, pretože v tejto cenovej kategórii na žiadnych iných barákoch, kde som bol na prehliadke, takáto veľká kúpeľňa nebola. Tým pádom sa tu zmestí všetko, čo má kúpeľňa mať. Ako napríklad sprchový kút, jo, klasika. Wow, super. Má tu proste sprchu, bum, hore nejaká hlavica, ktorá na mňa spúšťa vodu ako dážď, sora. To je krása. Potom ďalej mám tu práčku aj sušičku hneď nad sebou v tejto komore. Viem, že keď mám barák, tak by som sa radšej mal sústrediť na to, aby
aby som prašku a sušičku dal mimo kúpeľne, pretože je tu problém s vlhkosťou a tak ďalej. A nemohol som si pomôcť, akurát tu do tohto rohu sa mi praška a sušička jednak zmestila a jednak sa mi to tu veľmi hodí, takže som to zariadil takto, je to moja preferencia. Potom tu mám hajzlik číslo 1, hajzlik číslo 2 a taktiež tu máme túto mega veľkú vaňu, kde keď sa položím, tak je to asi prvá vaňa v živote, že kde si napustím vaňu, takže mi nekúkajú vonku proste moje kolena, takže tu je takto niekde tá rezerva odpúšťadla, alebo jak sa to volá tá diera, tak keď si to takto porovnám, no tak jo, som celý ponorený a bum, zmestia sa tu aj dva ľudia, takže úplná paráda, úplný bombex a momentálne toto je tento Hollywood style, ja neviem, je to zrkadlo, čo svieti, ako nič špeciálne. Tak dobre, ako to vyzerá, no tak toto je asi najviac nepraktické miesto v celom baráku a hneď vám poviem prečo. Toto je dvojumývadlo, čo je super, pretože ja som tu, umývam si zuby, tu je takto vedľa nudlička a make-upuje sa. No ale keďže sa nudlička robí make-up a je tu veľmi málo ukladacieho priestoru a sú tu v podstate iba tieto dve zasúky, tak nudlička keď v podstate takto otvorí tú zasúku, no tak ja tým pádom, keď som takto a čistím si zuby, tak musím urobiť krok dozadu, aby tam bolo miesto, aby ona ten šuplík otvorila. Takže tie šuplíky nie sú rozdelené na úkor tých umývadiel, ale je to po celej dĺžke. Takže toto je veľmi nepraktické a toto s najväčšou pravdepodobnosťou budeme celé prerábať. Ukladací priestor sa tu proste potrebuje trochu navýšiť, lebo aj svoj skincare, aj listerín, aj zubné kartáčky, mydlo, všetko tu je na vrchu a nedá sa pomedzi to utierať prach a tak ďalej, je to veľmi nepraktické. Ale to stále nemení nič na tom, že je táto kúpeľňa úplne gigantická a momentálne sa môžeme ísť pozrieť Sorry lidi, že to moc nekomentuju, ale já nevím, co k tomu mám říkat. do ďalšej miestnosti, ktorá nás teraz čaká. Tak poďme. Momentálne vítajte v mojej a nudličkinej spálni, ktorá je dosť biela a dosť minimalistická. So cute. So cute. Neviem, či to je dobré, či to je zlé. Testujeme, neviem, že ako to dopadne. Najprv táto miestnosť bola vážne, že kompletne biela, ešte keď bola bez nabytku a vyzeralo to celkom cool a momentálne, keď už tu máme nabytok, tak si postupne vytvárame profil, že čo vlastne chceme. Mimo toho všetkého, v celej tejto spálni máme tento komfortný a mäkký koberec, na ktorom sa úplne že luxusne chodí. Normálne keď na to, že spadnem, tak je to normálne komfortné. Akože je to koberec a potom je ešte nejaká taká zmäkšovacia vrstva, čo má za výsledok to, že sa podlaha zvýšila o nejaký centimetr alebo dva a presne kvôli tomu tu máme položené dvere, pretože keby sme sa ich snažili zasadiť, tak sa budú trieť o ten koberec, takže potrebujeme nejakým spôsobom zrezať tie dvere z dola, takže to je dôvod, že prečo tu vlastne tie dvere máme takto tu len položené, lebo potrebujeme nájsť niekoho, čo by nám to zrezal. Mimo toho je tu má silná 2 metre široká posteľ, veľká preferencia mňa a nudličky, pretože aby sme každý mali miesto. Do toho samozrejme tu takto máme strešné okno, takže sa večer môžeme pozerať na hviezdy. Pokiaľ by som na to nemal náladu, tak okno môžem takto zatiahnuť. To vypadá mega pohodlně ta postel. A v podstate problém vybavený. Čo sa týka nabytkov, tak samozrejme jo, klasika, mám tu nejaké skrine s mikinami, s tričkami, so spodným prádlom, šťapkami, bla bla bla. Je to taktiež aj komoda, kde sú taktiež rôzne veci, nudličkové čiapky, gumičky a tak ďalej. A samozrejme furt tu ešte máme na starosti nočné stoliky, ktoré tu napríklad nie sú, alebo nejaké, hovorím, zahustenie. Máme tu v pláne dať buď nejaké drevnaté prvky alebo listnaté prvky, uvidíme, čo nám všetko napadne. Uvidíme, pokiaľ vy budete mať nejaké návrhy, čo ste urobili vo vašej spálni, tak nám to kľudne môžete povedať a môžeme to zobrať do úvahy. No momentálne by som sa zo spálne premiestnil do veľmi špeciálneho pokojíčku a ideme sa pozrieť do nudličkiného nového štúdia. Tak poďte za mnou. Toto je Nudličkin pokojíček, Nudličkové štúdio a keďže je Nudlička za kamerou, tak bude len na mne, aby som to vysvetlil správne, že čo tu všetko vlastne má. Takže začal by som asi týmto kobercom, ktorý si tu Nudlička dala. Nudlička sa snažila celý svoj pokojíček dať do takého holčičieho estetik zeleno-hnedého štýlu a celkom sa jej to podarilo, pretože je to úplne krásne. Za mňa to má takto taktiež sedací vak, takže Naďa keď hrá svoje úplne profi playe z Valorantu, tak môžem sa takto akože pozerať rovno na ňu, ako hrávalo. Rovno tu a takto má aj tento taký cozy koutek, taký útulný koutek, kde sa môže sadnúť a čítať si knižka a robiť čokoľvek, že čo chce. Taktiež sú tu albumy od Blackbera, jeden z nich dostala Naďa na Vianoce roku 2018. Taktiež aj na stenách má hrozne veľa vecí, má tu napríklad moju maľbu alebo kresbu, ktorú som jej dal na narodeniny, čo je v podstate ISO z Valorantu, akurát s jej ksichtíkom. Hore je plátno, ktoré Naďa dostala na naše prvoročné výročie. Sme spolu 6 rokov,
kámo, to je hrozne moc. Ryby našich vôd z nejakého dôvodu a taktiež aj Pokémonik. Tam hore sú nejaké čakry znázornené, neviem čo to je, ja sa toto nevyznám, na to je odborník Naďa. Tu je takto regál, ktorý som Nadi poskladal, kde samozrejme má uložených hrozne veľa znova veci, detailov, samé holčičkovské veci, nevyznám sa do toho veľmi, to sa vyzná Naďa. A sú to napríklad voňajúce tyčinky, ktoré Naďa má rada, kaminky, nejaké zbrane z Valorantu, nejaké sošky a tak ďalej. Má tu taktiež aj klavír hore, pretože Nudlička vie hrať na klavíru a má takto aj gitaru, pretože Nudlička hrá na gitaru. Tu má na tak Ja také. to zvonkohru, kámo. It's Britney, bitch. A tu v týchto regáloch môžete vidieť kamienky. Áno, Naďa sa venuje Ty kamenky jsou mega hezký, nebo jakoby kamene spíš, než jsou to malinký kamínky. To je mega hezký fakt. kamienkom, nejaký čas aj predávala kamienky. Ak to sa do toho vyznalo, tak viete, že tieto veci sú väčšinou veľmi drahé a veľmi To je mega. ťažko sa sťahujú. A to a takto má hore Naďa plišáčikov, pretože polovicu týchto plišákov som jej kúpil ja počas celého našeho vzťahu. Plagatil Melody, Naďa bola na koncerte, akurát to asi budem musieť blúrnuť, pretože YouTube mi za to dal žltý dolaris. Potom tu má takto ešte Naďa veľkú plachtu, kde sú hubičky alebo lesiky a neviem čo všetko. A potom ešte tu je setup, Nadin setup, na ktorom streamuje, kde aj vy dokážete sledovať jej streamy na jej YouTube kanáli. A taktiež Naďa použila zvukové peny, ktoré som ja mal v mojom minulom štúdiu, pretože tým, že som si ja dal do štúdia akustické panely, tak sme toto nechceli vyhadzovať a chceli sme to nejak zrecyklovať a zužitkovať. Takže si to zobrala Naďa a je tu aspoň o trošku menšia ozvena. Ale mimo toho, jo, táto izbička je vážne plná týchto roztomilých holčičích vecí. Takže z tejto miestnosti je to asi všetko, ale momentálne sa môžeme pozrieť do miestnosti, kde sa čisto teoreticky môže dostať ktokoľvek z vás. Takže poďme na to. Toto je hosťovská izba. Toto je pokojíček pre kohokoľvek, kto k nám príde. Či už to sú moji rodičia, často za mnou jazdia zo Slovenska až sem do Prahy, alebo či už to sú Nadiny rodičia, alebo naši kamaráti, alebo ktokoľvek, čo ma poprosil o to, aby u mňa mohol prespať kvôli tomu, že v Prahe má nejakú akciu aj zďaleka. Toto je de facto izba pre nich. A dá sa povedať, že taká podkategória tejto izby je môj pokojíček, pretože kedykoľvek mám nejaký meeting alebo potrebujem nejaké miesto, kde musím mať ja sám pre seba nejaký čas a súkromie a nechcem, aby to bolo vyloženie moje štúdio, tak ešte mám túto útulnú hosťovskú miestnosť. Samozrejme ešte by sa dala zútulniť viacerými vecami, a tak aby som tu niečím začal. Znova máme tu 75 palcovú TCL televízu, za ktorou sú takto na stene znova tieto akustické panely, ktoré sa mi veľmi páčia, hlavne v kombinácii s podlahou, ktorá tu takto je. Potom tu ďalej mám svoje hudobné nástroje. Hral som na 3 hudobné nástroje v mojom živote, na husle, na klavír a na gitaru. Na husle Mega. Já taky. Ale na kytaře jenom doma. Ještě hraju doma na flétnu a ukulele. budem hrať najlepšie, tým mám akurát zbalené, klavír má Nudlička vo svojom pokojičku a to a takto je moja gitara, na ktorú si niekedy zahrám, pokiaľ na to mám náladu, na gitaru viem hrať, dá sa povedať, že najslabšie zo všetkých tých troch nástrojov a tak či tak ju tu mám, rovno aj takto basu, na ktorú sa ešte len učím hrať. Tu hneď vedľa môžete vidieť môj taký kancelársky stolik, ktorý sa ešte pripravuje, potrebujem to ešte mať tlačiareň, rôzne papiere a tak ďalej. PSH repertoár, môj obľúbený album, vyšiel vtedy, keď som sa narodil a je to úplne top strop old schoolu, ktorý veľmi rád počúvam, takže borci, že poznáte tento album, tak rešpekt. Tu je takto môj ultrawide monitor, ktorý som mal v predošlom štúdiu, teraz už tam mám nové monitory, takže tento ultrawide som si dal sem. Taktiež tu mám od Zovička takto sochu, ktorú mi dal a urobili sme si ohľadom toho aj fotečku. No a tu a takto sa nachádza 160 cm posteľ, ktorú sme mali s Nudličkou predtým, akurát bola na nás proste hrozne úzka. Každopádne vo večerných hodinách táto posteľ vyzerá tiež veľmi útulne, pretože tu máme LED pasiky a rôzne svetelka, ktoré tomu pridávajú taký gaming vibe. Samozrejme tie farby sa dajú meniť cez aplikáciu. A keďže som povedal, že podkategória tejto hosťovskej miestnosti je to, že to je taký môj náhradný pokojíček, tak tu samozrejme ešte mám nejaký úložný priestor, mám tu komodu, kde mám svoje veci, tu mám napríklad svoj duplikovaný YouTube button kvôli videoklipom, fotkám a tak ďalej, aby sa mi nezničil ten môj hlavný. Potom ďalej tu mám rôzne casey, svetla a tak ďalej a potom mám všetky tieto veci už čiastočne rozstriedené aj tu v tejto skrini, kde mám taktiež káble, držiaky, GoPročky, svetielka, midička, Apple produkty, batérie a tak ďalej a tak ďalej. Samozrejme nemienim tu nabíjať tie veci, lebo samozrejme pri takomto drevnatom nabitku to nie je vhodné, už len to, že tam má baterky, no tak je riskantné, to ešte to, že by som tam mal nejaké nabíjanie, takže na to potrebujem nejaký samostatný systém zariadiť, ale niekde tie veci musia mať svoje miesto a neviem, podľa vás by bolo lepšie, keby som takýto nábytok mal vo svojom štúdiu, alebo je lepšie, že to mám takto mimo štúdia v nejakom inom pokoji. Ve studiu. Určite mi to napíšte do komentárov, som na vás vedavý. Tento barák má každopádne 6 pokojov, je to 6 kk, ale ten 6. pokojíček, tá 6. izbička je vážne úplne mrďavá a má vážne len nejakých 2x3 metrov, jo, celého priestoru, možno aj menej. Takže možno ešte tá miestnosť by sa dala využiť ako ugláce miesto, čo vy myslíte? Taktiež mám Tak veľká je moje koupelna.
Máme ešte baráku špajzu, ktorá ale nie je až tak podstatná, aby som na ňu kladol nejaký dôraz v tomto videu. Potom ešte vám pôjdu, kde sa nachádzajú serveriky a podobné veci. Ale mimo toho už to je z tohto baráku všetko. Takže teraz som vám ukázal tým pádom každú jednu izbu, ktorú v tomto baráku mám. Tak a momentálne sa nachádzame vonku a teraz akurát stojíme na tejto terase. Táto terasa je gigantická. Je samozrejme do L-kan, takže vedia okolo oboch strán baráku. Mám tu taktiež aj bazén, ktorý je momentálne ale zazimovaný, pretože je aktuálne december. Ale keď sme tu prišli v lete, tak sme si v ňom užili veľmi superovú kolaudačku. Kúpil som si môj prvý barák a je to zároveň aj môj prvý bazén, ktorý takto vlastním. Mimo ešte bazénu som si tu ešte pořídil toto, čo je v podstate sieťka. Boli sme s Dudličkou na dovolenke v južnom Francúzsku a tam sme to mali na našom apartmáne, tak sa mi to tak zapáčilo, že sa to musel mať taktiež. Kopu ľudí sa toho bojí, ale v podstate len si buď do toho sadnete, alebo rovno nadáhnete a užívajte si sluníčko. Dneska máme šťastie, ale ináč posledné dni je tu hrozne veľký mráz a veľká zima. A namiesto toho, aby snežilo, tak prší. Takže a zase na jar. Na toto je každopádne travnatá plocha, ktorú tu mám. Ono pozemok je 700 m2, ale taká užitná plocha záhrady je okolo 300. Ale ako som povedal, nie je to záhrada do štvorca, ale do L-ka. To znamená, že keď sa dostaneme tu, no tak môžete vidieť, že môj pozemok sa tu takto zaobľuje a pokračuje akoby smerom tam. Čo je zatiaľ v pohode, ale tak či onak, ten pozemok je keby dosť spadá. To znamená, že jednu vec, ktorú potrebujem určite urobiť na to, aby som využil potenciál celej záhrady, je túto záhradu nejakým spôsobom zarovnať a samozrejme vysadiť nejakými kvetinkami a podobnými vecami, ale o to sa mi nebojím, lebo moji rodičia sú záhradkári, takže s týmto mi určite pomôžu. Taktiež ešte tu na pozemku máme třešeň, ktorá ale nevyzerá byť úplne v najlepšom stave. To znamená, že ľudia To bylo hezký mega. To mi připomnělo jeden dům od mojí kamošky. Takhle bych to chtěla mít aj já, to je fakt mega hezký. ale o to sa mi nebojím, lebo moji rodičia sú záhradkári, takže s týmto mi určite pomôžu. Taktiež ešte tu na pozemku máme třešeň, ktorá ale nevyzerá byť úplne v najlepšom stave. To znamená, že ľudia, ktorí sa do toho vyznáte, kým tu prídu moji rodičia, tak mi môžete napísať do komentárov, že čo by som mal s týmto stromom spraviť, lebo sa mi celkom páči, nechcel by som o neho prísť. A ako hovorím, toto je len zadná časť záhrady, ešte sa nejaká časť pozemku nachádza pred barákom, ktorú vám nebudem zo súkromných dôvodov ukazovať. A každopádne spredu sa ešte nachádza samozrejme garáž, čo je každopádne u mňa must have, pretože som autičkár a mám moju Audi A7, ktorú som si kupoval v 19. Je to športová limuzína a keď som bol v podnájme, no tak som mal túto A7 zaparkovanú vedľa baráku a 4 roky v kuse na to pršalo, takže teraz som to nechcel dopustiť a našiel som si teda barák, ktorý má aj garáž. Ta garáž je také mega hezká. Je to jedno garáž, ale samozrejme, keby som chcel do budúcna dvojgaráž, tak si ju môžem samostatne vybudovať ešte na pozemku, lebo na to miesto mám. V tej garáži sa ešte každopádne nachádza Myslím ty dveře garáže. taká mini kľúnička vzadu, ktorú si ešte každopádne musím taktiež nejakým spôsobom vybaviť, ale to už vidím tak na jaro. Pokosiť tento pozemok každopádne trvá tak 1,5 hodiny, ale úprimne nie som rád, že to je väčšie, hlavne kvôli údržbe a kvôli tomu, že nie som asi človek, ktorý to nejak na maximum využije, keďže mám už takú veľkú terasu. A tak myslím si, že sa nemám na čo sťažovať. Takže ľudia, sme na konci mojho house touru a určite by som vám ešte chcel povedať, že tento barák by nepristal do života len tak. Tento dom je výsledkom mojej dlhoročnej práce, kde som od 13 točil videá, zlepšoval strih, rozširoval spektrum poznania, pracoval na svojej mentalite, disciplíne, trpezlivosti, ale zároveň je to taktiež aj výsledkom vašej neuveriteľnej podpory, ktorú od vás doteraz stále dostávam. Je celkom úsmevné, ako som v 13 rokoch chcel predbehnúť svojho spolužiaka, ktorý ma nenávidel v odberateľoch a hneď ako som ho prekonal, tak ma to extrémne chytlo. Stretol som skvelých ľudí, dokončil niekoľko veľkých projektov. A teraz pred rokom sme hitli 1 000 000 a výsledkom tohto všetko je to, že som si mohol v mojom veku kúpiť barák. Ľudia, patrí vám veľmi veľká vďaka a presne kvôli tomu by som vám chcel teraz navrhnúť, aby ste boli tohto baráku súčasťou aj vy, aby ste mi do komentárov napísali, že čo by som v tomto baráku mohol buď zmeniť alebo vytvoriť a aby som z toho mohol urobiť content pre vás, aby som aj vás nejakým spôsobom inšpiroval, že aj takéto niečo je možné. Preto choďte odber na môj kanál a pokiaľ ma nepoznáte alebo ste ma spoznali týmto videom, tak si určite mrknite buď moje animácie alebo videá pre starších. Díky moc a ja sa budem tešiť u ďalšieho videa. Zatiaľ. Ok lidi, tohle bylo hezký, ten konec se strašně líbil. A jo, takže tohle bylo tohle video. Doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr a ahoj, příštího videa.